Kráčal som normálne po hore. Chcel som prejsť cez Bobrý most, ale ten je pokazený, neviem, kto ho dolámal. Tak som musel prebrodiť rieku. Viete, aký tam prúd? No. Som to prešiel, išiel som ďalej. Kráčam a zrazu niečo zacítim. Čudné. Zvláštne. Iné. Si hovorím, pozor, Julo, intuícia ti chce niečo naznačiť. Tak ju počúvaj. Tak som ju počúval. Pozerám a v diaľke... Pašerák. Nie. Ale vidím ruksak plný papriky. A si hovorím, to je neuveriteľné, to je dôkaz, chápeš? No, chápeš? To je korpus delikty, konečne! A tam, kde je korpus delikty, tam musia byť pašeráci. Presne tak aj bolo. Započúval som sa a presne severozápadným smerom som to počul. Tak som sa vybral tam, tým istým smerom a... A? No chytil som ho! Yeah! Mám ho! Mám ho! Dobre, no. Schovával sa za stromom. Nemal šancu, samozrejme, proti mne, čo by mal robiť, ale skúsil to. Rozbehol sa, bol asi na 50... Ne, to som nemohol, už bolo 16:30. Ale rozbehol sa, tak si hovorím, že dobre, čo urobím, tak musím niečo urobiť. Chytil som prvý kameň počas behu a som to normálne videl. Spomalenie, ako som ten minerál vrhol. Na prvú sem padol ako poťatý. Wow. Zasiahnutý bleskom. No a kde je teraz? S jajcajom. Stráži ho na záchode. Všetci von. Poďme. Poďme. Uľahčím ti to, Kováč. Ospravedlnenie prijímam. Je to pašerák alebo nejaký zaspatý hubár? Čo? Lebo ak si to aj tentokrát domrvel, ja už ťa viac obhajovať nemôžem. Zaspatý hubár? Čo si sa si dvolom zrazil? Jasné, že to je pašerák. Prichytený priamo pri čine. A s dôkazmi. Hej? Hm? No tak sem s nimi. Dobre. Chceš? Prosím. Naporcované, nabalené, pripravené k odberu. Drogy? Skús ešte raz. Čo je munícia? Tesne vedľa. No. Paprika! A nie hociaká! Prvotriedna!